Vážení rodičia, milí priatelia, ďakujeme vám veľmi pekne za dôveru, ktorú ste nám prejavili v uplynulých naozaj náročných rokoch. Viem, že vás mnohých naše rozhodnutie pokračovať s kurzami What's English online formou mohlo prekvapiť, ale verte, že máme pádne dôvody, prečo sme toto rozhodnutie priniesli. Sú to dôvody tak organizačné, ako metodické. Začnem od tých metodických. Knižky pre tretí ročník a vyššie sú náročnejšie ako tie pre prvý a druhý ročník a preto si vyžadujú aj vyššiu hodinovú dotáciu. Vyššiu hodinovú dotáciu v podmienkach základných škôl nedokážeme zabezpečiť z viacerých dôvodov. A tu vyzdvihnem tie tri najhlavnejšie. Dôvod priestorovo-organizačný, časový a personálny. Pod prvými dvoma dôvodmi máme na mysli obmedzené učebné priestory, ktoré nám základná škola vie poskytnúť, ako aj časové obmedzenia detí, ktoré vychádzajú aj z toho, že majú viac hodín vo svojom rozvrhu a samozrejme už aj ďalšie voľnočasové aktivity. Personálne dôvody vychádzajú z našich obmedzených lektorských kapacít. Nájsť nových, šikovných a kvalitných lektorov v dnešnej dobe je naozaj veľká výzva. Snažili sme sa, niekde sme uspeli, niekde menej, ale verím, že budete spokojní. Pardon, som si istý. Online výučba nám na druhej strane už viac než 4 roky dokazuje, že všetky tieto prekážky vo výučbe dokážeme pomerne jednoduchým a efektívnym spôsobom vyriešiť. Týmto pádom vieme poskytnúť čo najvyššiu kvalitu a plynulosť výučby aj s tým malým počtom lektorov, ktorý máme. Aké výhody prinášajú online kurzy pre vás a vaše deti, si vysvetlíme v nasledujúcej časti. V prvom rade je to výučba v malých, maximálne štvorčlenných skupinách, čo umožňuje viac sa sústrediť na potreby a napredovanie každého žiaka. Ďalej je to vyššia 45-hodinová dotácia, ktorá nám umožňuje precvičovať a upevňovať vedomosti žiakov a rozvíjať ich komunikačné zručnosti. Hodinová dotácia dvakrát do týždňa uľahčí žiakom si zapamätať a rýchlejšie aplikovať nové znalosti. Čas výučby medzi 16. a 18. hodinou sa nám osvedčil ako optimálna alternatíva pre jazykovú výučbu a deti vo veku od 8 a viac rokov nemajú problém sa sústrediť a spolupracovať počas trvania 40-minútovej lekcie. Materiály What's English pre 3., 4. a 5. ročník sú podstatne náročnejšie tak na obsah slovnej zásoby, gramatických javov, ako aj na rozvoj jazykových zručností. V týchto knižkách sa okrem rozvoja počúvania a rozprávania kladie podstatne vyšší dôraz aj na čítanie a písanie. Tým pádom je vyššia hodinová dotácia nielen opodstatnená, skôr by som povedal nevyhnutná. Formou online výučby vám vieme poskytnúť výhody, z ktorých mnohé by sme pri prezenčnej výučbe na základných školách nedokázali ponúknuť. Je to napríklad možnosť zrušenia hodiny pre každého člena skupiny. Ale sú tam výhody aj ako prístup do online triednej knihy, kde budete mať presný prehľad o dochádzke, prebratom učive alebo tom, čo presne sa preberalo na poslednej hodine aj s fotodokumentáciou. V triednych knihách nájdete okrem iného aj odkazy na online hry, ktoré sme si na hodiny pripravili a vaše dieťa si prostredníctvom nich bude môcť precvičiť učivo aj mimo vyučovacej hodiny. Pre žiakov 3. ročníka som si pripravil interaktívne videá, sú to interaktívne gramatické videá, ktoré im majú pomôcť lepšie pochopiť gramatické javy v knižke, respektíve ich dovysvetliť a precvičiť. Ďalšou výhodou je náš motivačný systém nepovinných domácich úloh. Pri splnení všetkých zadaní máme pre deti pripravené už zvyčajné odmeny a zároveň aj súťaž o kurz anglického jazyka. Práve v týchto dňoch sme spomedzi našich študentov, či už to je online, alebo na základných školách, všetkých tých, ktorí študovali z materiálov bronze, silver alebo gold, žrebovali víťazov a víťazky, ktorí si odniesli naše ceny. Takže to žrebovanie si môžete pozrieť. Predpokladám, že ste to mnohí už aj videli. Okrem iného máte ako účastníci našich kurzov aj možnosť prihlásiť vaše dieťa do letného jazykového klubu na vašej základnej škole, ktorý plánujeme organizovať aj počas nasledujúcich letných prázdnin.
Na záver, ale nie v poslednom rade, by som chcel dodať alebo zdôrazniť, že online výučba predstavuje príjemnú a užitočnú voľnočasovú aktivitu pre vaše deti, a to z pohodlia domova. V e-maile s odkazom na toto video nájdete aj odkaz na tento formulár, kde máte presný popis kurzu s jeho podmienkami a jeho vyplnením môžete vaše dieťa prihlásiť. Prednostný termín na prihlásenie máte do 31.8.2023. Po tomto termíne spúšťame prihlasovanie pre našich online študentov z minulého roka. V prípade, že máte akékoľvek dodatočné otázky alebo som niečo dostatočne nevysvetlil, prosím vás, neváhajte a napíšte nám. Poteším sa aj telefonátu samozrejme, urobíte, ako uznáte za vhodné. Chcem vám dať do pozornosti aj odkaz na spätnú väzbu od rodičov detí z online kurzov, ktorý nájdete kliknutím na odkaz v maili. Je možné, že o online kurz už nebudete prejavovať záujem. V tomto prípade sa s vami chcem rozlúčiť a ešte raz vám poďakovať za dôveru, ktorú ste nám v uplynulých rokoch prejavili. Veríme, že ste boli s našou prácou v tejto náročnej dobe spokojní. Verte, že sme robili naozaj všetko preto, aby tomu tak bolo. Ak nám aj naďalej chcete vyjadriť vaše sympatie, budeme veľmi radi, keď nás podporíte v súťaži na jazyková škola 2023 a pomôžete nám získať čo najlepšie umiestnenie. Váš hlas nám môžete dať pod číslom 19 tým, že vyplníte tento veľmi jednoduchý a krátky hlasovací formulár. Za každý jeden hlas, ktorý nám dáte, vám veľmi pekne ďakujeme. Takže, to je z mojej strany všetko. Ďakujem vám veľmi pekne za váš čas, za čas, ktorý ste vy a vaše deti strávili s nami za uplynulé roky, zároveň aj za ten čas, ktorý ešte plánujete pokračovať ďalej v spoznávaní anglického jazyka prostredníctvom našej jazykovej školy a našich lektorov. Tešíme sa na vás a dovidenia.